Vlamatskej školy robí program pre svoje mamičky. Ja však nevidím ani žiakov, ani mamičky. Asi zabudli. Naozaj tu nik nie je. Zase nám bude patriť celé kino. Wow, a nájdeme niečo poriadne výhodné. Vieš, koľko všeličoho tu ľudia po stoličkách ponechávajú. Búkam se o mŕvi, nájde sa všeličo lepšie. Vedela si, že tu nikto nie je. Len som ani nikoho nevidela. Oni sa nehýbu. Neboja sa nás náhodou. No určite. Asi na niečo čakajú. No predsa na tých žiakov. Aha, Lenže, keď tu nikto nie je, vôbec nie je isté, či sa tu bude niečo konať. A s kým oslávia ten svoj sviatok? a čo keby sme ich pozvali na svadbu? Zabavia sa a oslavia to s nami. To je nápad! Veď dnes sa nám má vydávať slečna Miška. Ale najprv musia rodičia nájsť potrebu ženíka. A nechcú hociakého. Hľadajú na nebi, na zemi, aby ho napokon. Ale pekne po poriadku.